Slovensko má problém. Odliv mozgov. Podľa oficiálnych čísel odišlo z našej krajiny za posledných 15 rokov viac ako 300 tisíc občanov. Väčšina z nich s vysokoškolským diplomom a mladší ako 30 rokov. My sme na toto mysleli práve v našom pláne obnovy, kde máme komponent lákanie mozgov, tak sme ho nazvali. Máme na to určených 100 miliónov eur a sú tam viaceré programy, ktoré jednak majú prilákať ľudí zo zahraničia, aby prišli a pomohli Slovensku. Taktiež chceme zabrániť slovenským študentom, aby odchádzali do zahraničia. Zmeniť by sa tak v budúcnosti mohol systém nielen vysokých, ale aj stredných škôl. Meníme kurikula vzdelávania tak, aby na jednotlivých úrovniach a hlavne keď vychádzajú či už z strednej školy alebo z vysokej školy, aby boli pripravení na ten pracovný trh, aby sa učili veci, ktoré využijú, aby sa nemuseli bifliť, aby to bolo naozaj hands-on, ako sa hovorí, alebo proste praktické skúsenosti, kritické myslenie. Ja čiastočne ten odliv mozgov nepovažujem za až takú tragédiu, pokiaľ sa tie mozgy aj vracajú. Aj v minulom storočí, v minulosti tí mladí ľudia, ktorí proste dospeli, tak išli na skúsy a potom sa vracali a prinášali nejaké nové myšlienky do toho svojho regiónu. Ja si myslím, že keby sa dialo niečo podobné v podmienkach východného Slovenska teraz v 21. storočí, bolo by to úplne skvelé. A práve na odliv mozgov sa vieme pozrieť z viacerých strán. Odchod ľudí zo Slovenska do zahraničia a odchod ľudí z východu na západ krajiny. V našom regióne práve už máme veľmi zaujímavé projekty, ktoré podniecujú fantáziu, predstavivosť a kde sa, myslím, že mladí ľudia aj starší ľudia dokážu realizovať. My na východnom Slovensku veľmi často nevidíme tie príležitosti, ktoré ten región má, ktoré nám dáva. Naozaj si myslím, že východné Slovensko potrebuje nájsť svoju príležitosť a potrebuje sa nájsť v tom stredoeurópskom priestore. Každý z nás má nejaký svoj osobný podiel zodpovednosti a každý z nás by mal prispieť rukou k dielu. Aj túto tému rozobrali spíkri na diskusii Úspešné Slovensko s predsedom vlády Eduardom Hegerom v kasárňach Kultúrparku. Ondrej Behún, Telke.